Zas na něj kdo odpojil, proč se mi to furt robí? David je gay. Bez mě je nějaký čurák. Teraz dostanete oba, já však. Je ty sráč, už len pět. Ahoj. Boha, zadu zabíjajú. Len sa smej. Idem na sp... Dobre. Kokos. Mali... Prosím. No však počkaj, idem si. Dávaj pečkovi kurvy. Aha! Kde je vás? Vlastne nie. Hambíš. Hambím. To robí iba chudáci. Hamba vám. Uboď. Ty smrát. Ty fúzi. Ide. Však počkej, štajera ideš dole. Prosím. Hej, Majo, to čo bolo? Majo. Majo zapal wallhack. Aha. Aimbota. Teraz ide challenge. Nemám tu zbraň, kde to je? Neviem len čitovať, nič iné. Hoj. Pozerám, že je zozadu, bacha. On je iný strač, jasné, že už je ono za. Počkej, teraz sa najmä nebolo. Boha, ja mám na kvôl miery, všetko dvaja. No chod si práve pečka, ja si. Už ho mám. 3, 2, 1. Kde si? Je tam, ja som to vedel, že tam je v tom okienku. Kochos, čo? So scoutom, Majo dostal, so scoutom, headshot. Však ešte som sa hýbal, keď... Headshot dokonca. Ale čo tam skackáš? Ešte som prehnal, počkaj, berám brokádu. No toto určite, David, toto určite pôjde. Prosím ťa. On má webko, nič nemôže. Bez mňa nejaký čurák. To hovoril. Však má scouta, keby má webko, tak neprebie. Je aktivované auto, čo? Bunny hop, auto bunny hop. Kuchu. Ó, Majo dostal headshot. No a už som si skoro vylecil. Kde si? Ja som za tebou. To prečo robíš? Tak idem popredu, počkaj, áno. Majo kempy zase. Tu si ty, aha. Dobre, to... Si to ty, či neisto? Boha, náboje mi došli. Pekne, 12 HP. Počkej, kto som ja zabila vlastne? Čo, ty si ho zabila? A dvoch som zabila, nie? Nie, však si... My sme spolu, tak ako si mohla načiť? Iba Majo je proti, ale... Kukos, bez mierenia to tam. Bastard. Boha, a tu kedy si to stiel? Hej, Eni, to čo je? Ty si ho vyžrala. Mi to vyžrala. Oho, ale Majo, tak toto sa nerobí, toto nie. To si prehnal. Eni. Bacha, on má glom. Boha, ona furt chodí len s týmto istým. A je čo? Dostávaš od nej nohu. Ale... Ukáž? Nie, hajzel. Chceš? No, dobro. A kde mi toto? Tuto máš pri stene. Nehaj si tam. Oho, ty... Aj, prečo sa ja nedívam pred seba? Ani, bacha za tebou. Tam, nalavo, bacha. Henny, niekde. Napravo, napravo, napravo. Henny, zobla. Ďakujem. Dobre, nová vlpačťa. Uvidíme, čo to dá na všetku. Počkaj, počkaj, ja som sa vypal. Ale to ťa... Denuke? Počkaj, to nepoznal ani. Nová, vypal. To je taká malá mapka, no.
Prehodila. Nemala. Čo? Prehodila mapu? No neviem, či je malá. Napíšte RTV. To ja sa tu nebude... Nepôjde. Je aktívne auto. Napíšte RTV. Alebo sa budeme hľadať na takýchto mapách? Som terorista. Hra začína. OK, tu sa musí kupovať normálne, no? Čiže... To si. Tu sa má. Ty to ty? Áno. My hľadáme Maja na mape jak... Ja mám bombu, a nie je až taká veľká tam. Je. No. No rýchlejšie, bež, bože. Ja idem takisto rýchlo ako ty. Ako si sa tam dostal, hej? Tam je ona. Čupni si. Tuto také diere. Kde? Ako si čupnul? Ja sa trelo. Bastard! To vidíš. Žebra. Jedno HP mi ostalo. Áno, Majo. Druhé kolos. To je hrané, počkaj. B. Prečo sa nedá nakupovať? Jaj! Ja mám nabindované ešte do prdele. Pozri sa, už to viem. Aha. No? Ja si nemôžem nakupovať. Prečo? Lebo mám nabindované na Bčko timeleft. Šudeko. Ani vy nebudete môcť jasný. Ja nakupujem, pohodite. No? Prtele, jak sa to dáva sa skonzol? Nejaké bint. Bčko. Bint, bint, ale čo bint? Bint reset? Nie, reset. Bint. No prtele, počkať. B. Slepá ulička. Doriti, ja neviem, nechám to tak, kde s devinou. No ja mám iba devinu. Ďalšia slepá ulička. Bomba tam položená, Majo. Počkej, kdeže je Ačka, alebo... Čo Ačka? Aha. Nemám nájsť iný server, kde bude fajsnú zase. Ačku, Ačku. Pozor, no, vo vnútri v budove. Tam chodí. Teraz doprava. Nie, dobre. Tak do tejto. Koľko je tu budov? Dobre, doprava a bacha. Chodí tuto dole, do toho, áno. Doprava. Choj a doprava. Do tam. Ešte nie, ešte môžeš v pohode. Doprava, tam chodí rovno, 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 rovno. Dobre, vyhral. Chodíš. To čo si spravil? Dáme posledné kolo tejto mapy a potom nájdem iný server s menšou mapou. Čak ma čakaj, David. Som tu, som tu. No vy máte aj zbrane. Mhm. No to kto má tento server? Neviem, nejakí Nemci. Ja ťa jedem, už tam 20 nechod, ty hajzo. Eli, pozri sa do pred seba. Obidva si nič nepli. Ja že je desi tam v tom dime nie. Eni sa tam dívala a ja tam idem, ja sa tam dívam. Tak ale ja som Eni hodil oslepovať rovno pod ňu. Leša. On nebol sme. Ty, keby môžem nakupovať, jaj. Ti, ja som mala čisto bielú obrazovku. No si mala fleša. Tak to si hodil rovno do mňa. Majo, to sa amatérom nerobí, vieš o tom. Zas, chod. David ide za tebou, teraz otvorí dvere. Ty čo ne? Čak nakupuješ ty srať. Nie, ja nakupujem, to som si zobral od domy. Dobre, už mám makačko. Dobre, tak aspoň budem mať čo z teba zdvihnúť potom. Ja mám auto na... Ale ty máš M4. Yes. Tak Eny ti môže kúpiť a vyhodiť, keď bude mať dosť peniazy. Ja vyhodím. Ja už mám, mám. Á, díky, M4. To si prečo vymenila som za toto? Neviem, prečo si to urobil. Famas, tak Famas je dobrá zbraň. Určite už ideme tam dehať, že ten granát basta. No za to ti ďakujem. Piť. Dúfam, že to nestihneš. Hajzel. Čo, však si nepoložil, Majo. Však akačko. Ja som si neprehodil, nechal som si M4. Idem na dezerta. Toto si zoberiem. To čo máš pre Boha? Jaké oné pravítko? No a tu není štít. Ja však ja som terorist. Ty si terorista. Bacha,
tu je, mám ho. A nie. Čo Majo, myslel si si? Neoslepil si ma, nechal sa. Ojený, tu je, bacha. Kde? Niekde tu je. Obchádza nás. Obchádza. Kde je? Niekam položil bombu, ale kam? Máme na to 20 sekúnd. Kde mami? Neviem, musíme hľadať bombu. Tuto. Niekde asi. Čo je lak? Ja som... Hej. Pekný lak. Vláč sa so mnou stalo, nemôžem sa hýbať. No, máš lak. A ja mám, dobrý. A ja. Akurát... A už som sa od... Akurát ti dolečal flashbang ináč. Áno, akurát no. Mi to odlaglo, keď už je 5 sekúnd dobrý dopis. Paráda. Ešte som ťa chcel zabiť. Počúvaj, a to čo sa stalo? Meníme mapu? Internet bol, no nie, nie, lagol sa server proste. Meníme mapu? No meníme mapu, počkajte. Púdej, púdej, no. Čakaj, poviem ti, či už ide. Už ide! To tam len stojí a strieľa. No. Ty si keď pil na záchodoch, tak buď ticho. No, ja je úplný buzerát. No, tak, ako chceš. Ide tam, kde ťa prichytil pri tých hajzloch. Áno. Aha. Majú zozadu, ja som není na tých hajzloch. Zozadu, čuráčik. Ale ja som ťa varoval. Natáčaš to? Áno. Tak nehaj. Berem ja. Jenny, poď. Kempi. Aj, to kto bol? Počkaj, to kto bol? To bol Majo. Ty bastard, ja som že to ty David. Nech ty mali. Sme proste taký policajský, no on je taký terkač. Majo, daj si úplne iné oblečenie, daj si toho teplého buzeranta polohového. Čo Majo, kde si ty kurvu? David, ale... To je vôbec David. Počkaj, spláchne Majo, dobre? Môžeme. Za tebou! Ty žebrak, zo zadu, či z boku. No tak keď si povedal, že spláchneš, tak mi to bolo nebia. Ja tam musel... som byť na červených hajzloch. Nie, to si mi tu nechal, túto stranicu. Boha, akurát som bral druhú zbraň, ty čure. Jasné. To je tak, keď ješ rýchlo palnou. Bacha, on už je, bacha je pri tebe, je za tebou. A ty kde si? Čo majú? V pohode? Prosím ťa, podrie aká nás skoro. Táto mapa sa mi nelúbi. Cez celú mapu ideš brokom niečo, ty si iný skiller majú. On ani nevie, čo robí. A ty si trápny, ani. To si ješ? No poj Majo. Poj ty sračka. Majo kempí sračka. Oh, Majo dostal opäť. No ty čo ty kemperko? Ja som nekempil. A vieš to veľmi dobre. Ja som si chcel ísť za kemp. Áno? Počkaj, ja stále nechápem, že ty hráš, že ste s niekým Majo? Nie. Nie. Prečo ja som ho raz zabila? Ja by zabrať zbraň a mám lag. OK, už nie. Áno, jasné, s čím nechceš ísť? S prasečákom. Ani pozor, už ide. Pozor. Boha! Ty si ju videl, ty si všetko a ty si ju nezabil. Ale tak s gulometom na diaľku, čo ti poviem. Tak po jednom návrhu ja čupne. Jasné, výhorky, preboha. Nemôžem sa pohnúť, David. Ukáž sa mi. Majo, tak toto bolo zákerné. Nemôžem ti pomôcť, lebo Majo ma zabil. Nemôžem sa pohnúť. A nepíšeš, daj escape. Nezabijeme, nemôžem. Daj escape. Čo si si dokázal? Alebo skla džemke. Už ti to ide? No, už ti to ide. No, tak hentým by si strafil aj dement. Dobre Majo, koniec hry. Pomele na snajperky. Dobre, bereme iba snajperky. Alebo Jenny, ty môžeš aj niečo iné, ak chceš. Čiže niečo, čo približuje.
Ďakujem, že si tam už stal. Počkaj, zoberiem ju, dobre? No. Čiže ma nezabíjaj, okej, môžeme. Dobre, Majo, poďme len na nože. No poj. Ja ale neviem knajfovať, takže. Koľko som ti... Bláho, dobrdele. Ty si čurák, hnusný, nasraný. Ja som tu prišla s tým, než David. Udli sráči, obaja. Dobre, Majo, poď knajf. Len si niečo vyriadím. No poď knajf. Ty, ja si ešte niečo vyriadím, ty si pekne mal. Dozadu, čo? Čure. Ja neviem knajfovať, ale... Dobre, môže byť. Ešte si mu dal aj headshot. Toľko ti ostalo? 35, ale tak nejak neviem, kde som presne. Ver si iba tieto malé chujoviny, David. Čo ste mám, bre? No čo ste mám, bre? Života majú. Uziny? 44. Uziny bereme, okej. Majo, uziny bereme, okej. Dobre toto, ako ty si... Okej. Neviem, kto ma dal na nože, nie bez nožu. Majo, vidíš, to je umenie, dať na nože bez nožu. To ty nevieš. Počkej, musíme ho... Pojebaný kemper, počujem, jak približuješ. Áno, aj ja si... Môžeš počuť, ak to približuje. Jený drž shift, keď chodíš. Majo, vylízlo. Shift? To je ktoré, počkaj. Už rant. Predierovaný. To shift, počkaj, počkaj. Shift a chodíš pomaly, takže ťa nepočuje. Poď, Majo, kde si? Chodím pomaly, takže ma nepočuješ. Ja ti poviem úprimne, kempel. Hej, ale... Pekne, Jený, aspoň že tak. Už to vytáčam. 25-14, môjko. Idem iba deviny. Teda ja idem iba devinu. Uhaď! Ježiš, starý, starý! Je to Ubera Killy, ináč. Ešte sa neviem, to je tam asi zvuk. Alebo ju to zabilo, keď na nás. Zabilo ma to. Kemperku. Ale bola, kto sa tu strašne smial. Kto to bol? Že kto tam bol zvuk urobený? Jaj? Ja som, že sa nám niekto smie. Jasné, Majo, hentím, prosím te. Stretli ste sa, no. Triple kill. Ako to môže byť triple kill, keď si zabili badoch? Vyriešime to iné. Boha, presne som vedel, že tam vyjdeš. Dnes sa mi nechce nič. Ale David, nehaj mi chvíľu. Hej. Čakaj, zoberiem granát. Prečo si skočil do bazénu? Lebo tam je granát. Eddie, daj ho. Musíš. Počkaj, ale ty si mŕtvý? Áno. Zober niečo iné. G, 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 g. Rýchlo. Bacha, je tu za rohom. Vieš o tom. Je tam, je tam. Bacha, je tam, hneď na ľavo. Tam rohom, tak keď sa pozrieš pred seba, tak on je za tou stenou. A stále tam čupí. Už ide ku tebe. Počkaj, nie. No, a vrátil sa. Je za tou stenou pred tebou. A bacha, bacha, napravo. Ale čo to bolo blbé, on si bol vymeniť zbrany. No tak tomu pridá, určite by som išiel na teba z 90. Toto bolo trapné, ty guzera. No to bolo skôr krúte. Asi sa odpájam od vás. Nepovedač. Táto mapa ma nebaví, to je úplne kúpeľné. Tak pomeň niečo iné. David. Áno. Počkaj, však. Niečo. Ale tuto si nebol. Takže si bol na mojich hajzlíkoch, hej? Na ktorý? Nie, tam ešte nebol. Tam na jakom mieste je, tak tam ešte nebol. Ináč ste úplne od seba asi neviem koľko.
No moc daleko. Kde je? Moje prejde. Boha! Tam je, tam je. To jsem tě netrafil. Ako můžeš nabíjat, David? Boha! Kde mi nic? O, toto bolo dobré. Dobré. Tak toto bolo najlepšie proste. Ups, co je? No už nie. Zabiť. No lebo už mám toľko života, že asi na mňa do mňa šuchne, že musím mŕtvať. Jenny! Ticho, ja točím. Jenny! To, čo som na teba vytiahla, ja som dobre sprosta. Točím tak ticho. Still shot. Fight. Koľko som ti zobrala, nič? Ááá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 á
20 majo, prosím ťa, sme nehrali, a sme dvaja. Ver to tak. Hajzlo, kempy na hajzlo, v strednom hajzlíku červenom. Už vyšiel a išiel do toho ďalšieho. Ty jak ma vidíš? Však voľný pohyb. No daj ho. Je odzadu, fuj. Ty sa zobudíš, že tady to A jaký značky máš rád? Na jebane. Jaký značky máš rád? Ty levný. Ale ne, ja si dám srandu. Samozřejmě, že Gucci a Louis Vuitton, bracho. A zkus vyžár rozjeden ťa. Pozoren je tam. Ktorý to je? Vierujem to so scoutom. A ja. Zaním, zaním pepeťku. Čo? Áno. Ty si vyšiel. Ja som akorát premeriaval inám a ty si vyšiel. Ja idem s týma tým chutnáť, kde si bol. Okej. Hej, a kde je Majo? Jak si tu není? Majo, poď. Majo, nekempí, on kempí na hajzloch. Eni, chod to overiť. No tak za... no idem. Čo mám ísť ja? Idem, už idem. Bacha, on to isto teraz zmení. Není tu. A kde je? Kde sa odpojil? Muhahahaha. Pozor, pozor, on je v baze, ja to písa. Mhm, počujem vodu. To som bol ja. Čakaj. Aha, je tam. Ooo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 
normálně. No však počkej. Tak to je nejlepší kemp, jaký jsem kdy mal. Kolko jsem ti zobrala? 15 mám, takže... Ale toto je fakt dobré, David. Že? A šťastně, že nemám AV pečko. Ty hajzel. Já že odkal strieľa, nie, niekde na domne. Ale jak trčala hlava. Ale? No, len hlavu som videl cez celú mapu. Teda cez celú mapu nie, videl som hlavu to väčšie. Oh, koho som prežeroval, až tu schuja. To sa, počkaj, daj cez steny. Aha. To ste mi niekde skôr povedali. Dá... Oh my god, čo je? No dal na jednu ranu. David. David, chcela som ti povedať, že mrdíš. Je za tebou, ale to si bol ty za ním. Ešte, že stále ticho. Ďakujem. Ešte, ja nikdy ho nemôžem nájsť na prvý pokus. Tam bol, kde som mŕtva, ležím, tak tam je. Už ho vidíš. No hen tak to nepôjde, David. Ale trafil som ho. Pokus, a dosť ma trafil. Zobral si to isté. Mal 13 HP. Áno? Jenny, vieš, kde som, nie? Pozri sa. Otoč sa. Ja idem teda vždy teda. Už si vykrát.
na chény, obchádza ťa. Asi. Pozor. Pozor, neviem, kde je teraz, to je náhodno. Bacha. Pěkně. Na tam len. Tam sa hovorí profi skill. Počkej, jak si nás mohol cez dvoch zabiť? Najprv som zabil jeho, až potom teba. Poď, a to je ako možné, že si stál hneď za mňa? A toto bolo podle, čo si spravil. Až toto bude podle, čo spravím teba. Áno. Kurva, ja žiňte. Ešte neviem, koľko nábojová. 50 nábojová. David, dis. S pištolou, nechcel sa mi stredzať. Jasné. Á, už mám svoj zbraň. Ty čurák. S tým alepkom nič nespravíš. Skôr som vylepšil na 23-22. No, 4-3-30. Majo. Oha, jak si ma vy... Ty... Ja som ťa tam... Vyjebaný wallhacker, so správne. Videl som ťa, ja si to skákal. Hej, ja. Serko. Majo, ja si ťa. Tam ti taký... Koko! Kempy pri zrkadle a teraz vychádza. Už ide to. Teraz. Pôjde zprava asi. Alebo zľava? Neviem. Takže zľava. To bolo také, vieš, že nevieš odkiaľ. Ok, takže skúsime starú školu. Boha, ani nevieš, čo si spravil. Majo, brokovnice. Čo znamená, keď máš 126 a 105? Čo? Pink. Aha, latency asi, jo. Čo to znamená? To je ako odozva a to znamená, čím menšie, tým lepšie. Čo? Čím menšie, tým lepšie. Takže som v piči. A Majo tiež. Ty máš, David, najlepšie. Tak... Keď budeš mať tých 300, tak je to už zlé, no. Ale to robí aj Sky iba taký. To bolo hnusné. Taký star. Bez mierenia, hetka! Majo, to ABčko vypni, prosím ťa. Vypni ABčko. Multi kill. Majo, vypni ABčko, potom môžeme hrať. Máš to nastavené, pravda, Majo. Vidíš, máš to nastavené, ty. Nech sa páči, vypol som mapečka. Zrovna teraz, ale iba. Toto je ale pekne ubohé. Čo máš? Mal som 4 HP, ty čura. Áno, jo. Vieš, že nehráme karty. A štatistiky neklame. No v tomto prípade momentálne, hej, ale... To bolo pekné, milé. Jeden náboj, jedna hetka. Boha. Jeden náboj, jedna hetka, tiež. Jeden hápoj. Počkajte, nemôžem hrať. Zas ma stoplo. Ďakujem, že si na mne niečo dokázal. Čo si čakal? 4 HP smelo. Prečo zase henty? Už je to trápne. Alebo ty najsilnejšia zbraň, čo si... Ty nastala ti ma... Musíš sa trafiť, jak sa je to... Fokus! Tak ma drblo. To je... Aha, nejavné zimne musíš hrať. Čo majú? Píše ti. Čítaj to. Dobre. Lomeno Simon? No, to mám ako byť ďalší Simon. David, už som ho mala našota. Sorry. Nechám ti ho teda. Nie, však ma nájde. Počkaj, tak ja idem na staré miesto, dobre? Aha. To je tak milé, brokáda na blízku proti... Neviem, čo to je. Idem s devinou. No, tak to by nerobil.
Je v bazéníku, bacha, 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 otoč se. Je tam, teraz jde zpráva. A už jde na těba, pozor. Pěkně, tak tím si mám být určitě za. Ale nie. Chceš ju? To... Nie, dobré toto. Všetky zober, David, nie? Ježiš, ja si to milím. Nemajú... Prehoď si hen toho holého. Daj si toho holého. Kde je ten sral? Kde si ty? Idete akurát oproti sebe. Áno? Nie. Áno? Fakt? Nie. Už nie je. Ste up... A už ste skoro pri sebe, už ste... No, už ste pri sebe. Chod naspäť, Majo. Ty si s Davidom, ty máš radiť jemu, nie mne. Ja. Majo, ja som ťa videl cez tie hajzle. Kemper zasraný. Ahoj. Ja som... Toto sa nerobí. Čo prosím? Dobre. Aj bože, takže... Pozri na to. Ahoj. Vypni si to. Vážne moja veta. No, že mi niečo hovoríš. Zapol vyhačko, ajm botať. Vy ste strašne ubohí, ja neviem ako sa to robí. Čo nevieš, jak to sa robí? Ja si robím srandu. A však ja nič nemám. Vlastne, Davidko. Teraz som si nastavil, aby to bolo na brucho. Nie na hlavu, ale... Aby to nebolo také on, nie? Áno, napadne. Keď si dáš na mňa spekt, tak to bude trošku možno zasekávať, ale... Ja si dám na hlavu. Oho, Majko. Pekná revolta. Ideš jedna? Ach to ABčko. Kedy díváš sa? David, dobre ideš, aha. Ach, druhá. On má ABčko, vidíš to. On to zapol. Jak povedal. Aj, už mne sereš. Aha, ABčko. Úplne ABčko proste, to je ABčko. A? ABčko, ja hovorím, že je to ABčko. Majo, ty si skončil. Ty toto končí, Majo. Veškerá sranda. Som si nastavil na brucho. Jasne. Tak by si to musel ukončiť tu nad vládu. Pekne. Majo dostáva. Sorry. Som len bežal za tebou a drbal zostal z kulometu. Ani do mňa spredu. Toto je iná spolupráca, Doriky. 5. krát za sebou, Majo. Ako, ale už som 73 krát zabil. To ako máš to ešte raz? 73. A zase som to zabila? Prosím. Aha, mám 74-47. Koho to zabil? Čurák jeden zase. Majú 74-48. Ale že to blbé. Ja to dobehnem na 84. Daj mi pár kôl. Kam je prikažený? Aha, Davidko. Áno, Majko, to si slavný prstý. Ooooo. Ešte na nerozoznanie. Že by sme boli rovnakí? Nie, nie sme rovnakí. No, ale to isté. Ja som čierna. A ja? Ja som už prehodil. Majú sa s nami zahrávať. Konečne ty slaboch. To čo malo byť? Majko, vieš, kde ma môžeš hľadať? Takože pusinka. Áno.
Počkej, nemůžem najít Maja. No je úplně v rytě, nevím kde. Okolo teba není pěkně. Daleko. On někde kempí. Prdele, co to má? Čo majú, kde si, pojď. Pojď knife. Mám 78. Dobre, ja skočím. Počkaj, nastrel ma. Jednou ranou len iba. Poď knife. Počkaj, však ma... Dobre. Nie, poď. Ubral som ti už vôbec. Ale hovno. Ale ty, hej, čo je?